Weiter. Máš sa usmievať do kamery. Smeču aspoň, ale dole smeču, ne hore. Ale trafila. Skôr triafaj ten košík, skôr ho triafaj, skôr. No vidíš. Môžeš sa hýbať? Ja to nebyl. Pekne vidím sieť aj roh. To vidíte, že ho mám. Taký uspokojný. Nespotený, spokojný. Čo chceš aj ty vidieť? Tomáš, mám už iba 4 košiky, hej? Môžete si dávať
Yeah.